Dobrý deň, vítajte na YouTubeovom kanáli Filmstúdko. To kanál som založil v roku 2020, aktívne sa točí v roku 2023. Budeme veľmi radi, keď nám dáte odber, lebo tento kanál neodoberá až 72,8% ľudí a 28,5% odoberá. Budeme veľmi radi za odber. 1000 odberov do konca roku 2025, tak otvorí sa nový merch, ktorý bude tam veľa zjav. Keď si kúpite merch, tak budete zaradení do rôznych súťaží o nejaké hodnotné veci, ktoré sú nad 1000 eur a tým mňa a môj celý tým podporíte. Budeme veľmi radi. No, tak dajte odber a tu skvelá videa, zábavný content. Sme veľmi radi. Ja ako troška začínajúci youtuber poviem vám minulosť. Najskôr sa kanál volal Studio Mik, čo je moje meno. Som natáčal nejaké blbostičky kvôli tomu, že sme mali nejaké školy natáčať nejaké videá a tak som niečo natočil a tak vznikol ten YouTube kanál. A hlavne vznikol kvôli tomu, že bola karanténa a som nemal počítač, tak rodičia mi kúpili vlastný počítač. Vtedy som si založil YouTube kanál. Vtedy mám vás, ľudí, ktorí pozerajú a odoberajú. Viem, že noví odberateľia sa môžete pýtať, jak ja môžem mať 70 odberateľov, keď to už bude skoro 5 rokov, čo som na YouTube kariére. A môžete mať niečo v hlave, že keď poznáte Studio Moon TV, tak on za 5 rokov získal 100 000 odberateľov. Je to kvôli tomu, že ja som aktívne netočil. Ja som mal 8 rokov, keď som začal. A akože viem, že to je také, že to by sa nemalo natáčať. Teraz mám 13-14 rokov. Ale vtedy sa nemalo natáčať, ja som si dával falošné veci. Ale rozhodol som sa, keď aktívne budete točiť, nemám úplne skúsenosti ako ja, začínajúci youtuber. Ja nejsem ani youtuber, ja nejsem ani influencer. Ja som len, že 70k plus odberov. Ale to nezáleží, lebo keď chcete mať YouTube kanál, keď ešte váhate mať nejaký YouTube kanál, tak stačí iba tvoriť videá. Nič iné není, že keď chcete tvoriť content a mať veľa odberateľov, tak musíte mať napríklad ako ja mikrofón. Dúfam, že sa počujeme. Toto svetlo, viem, že teraz není dobrý odbraz. Rýchlo som to tu pripravil, som teraz len prišiel zo školy a napríklad s tým nejaké malé decko, tak stačí iba zobrať rodičom napríklad mobil, to natáčať videá, ktoré budú zaujímať ľudí a takto budete získavať nových odberateľov. No ja viem, že ja mám 70 plus odberateľov. Keď som sa pozeral na štatistiky celého YouTube kanálu, čo ma pozerá veľa ľudí, tak som zistil, vy ma pozeráte až 5500 ľudí. A to nepočítam, že je to iba zo Slovenska. Zo Slovenska, Česka, Rumunska, Polska, Spojených štátov. Viem, dávate si niektoré titulky, lebo nerozumiete mi, ale som rád, že ma pozeráte skoro celého sveta. Tak ďakujem, že ste mohli dopozerať toto video. Dúfam, že sa páčilo. Chcem vám povedať, noví odberatelia, to je pre vás video, že budú viacerých z vás môžem pozvať do podcastu a po novom roku ukážeme si podcastové štúdio, ktoré bude také, že úzovka profesionálne, ale je tam veľa vecí, ukážem vám s viacerými hostmi, sa porozprávame, my sa lúčime a vidíme sa u ďalšieho videa alebo vlogu